10. mája uplynie rok od úmrtia zakladateľa holíckej turistiky a funkcionára Klubu slovenských turistov Vratislava Šála. Pri tejto príležitosti sa v sobotu 9. apríla uskutočnilo v Dome turistiky v Holíči slávnostné spomienkové podujatie. Na stretnutie, usporiadané vedením holíckej telovýchovnej jednoty Klub turistov, zavítalo okrem jej členov a výboru aj viacero hostí, vrátane predstaviteľov mesta. Predsednička holíckeho klubu Helena Sedláková v úvodnom príhovore priblížila život, aktivity a celoživotné dielo, ktoré Vratislav Šál za dlhé 10 ročia ako turistický funkcionár a dlhoročný predseda klubu turistov v Holíči po sebe zanechal. Prácu a aktivity tohto milovníka prírody a propagátora zdravého pohybu ocenil v nasledujúcom príhovore aj primátor Zdenko Čambal. Vyjadril nádej, že pokračovateľom jeho úsilia a myšlienok budú nielen súčasníci, ale najmä nová, nastupujúca generácia mladých. Slávnostné podujatie sa konalo pred budovou Domu turistiky. Na jeho vzniku a vybudovaní po prestavbe starého rodinného domu mal najväčšiu zásluhu práve Vratislav Šál. Holíckí turisti sa preto rozhodli na jeho počesť a večnú pamiatku odhaliť na priečeli budovy pamätnú tabuľu a pomenovať tento dom na Dom turistiky inžiniera Vratislava Šála. Slavnostného aktu sa ujali primátor Zdenko Čambal a predseda výkonného výboru Klubu slovenských turistov Peter Perhala. Rozhodli sme sa preto, lebo pán Šál naozaj celý život budoval turistiku, bol zakladateľom turistiky v Holíči a na celom Slovensku a naozaj si zaslúži za to všetko, čo urobil pre turistiku v Holíči a pre turistiku na Slovensku, vlastne tú spomienku na, a vybudoval takisto tento dom turistiky, takže tú spomienku na ňo si zaslúži, aby zostala večná alebo trvalá pre ďalšie generácie. Turistika, turistické oddiely mládeže a tento dom turistiky. To bol celý jeho život, alebo teda podstatná časť jeho života. Takže súčasníci si ho určite veľmi dobre pamätajú, ale tá tabula bude znamenať asi toľko, aby to vedeli aj tí, ktorí prídu po nás. Manželke zosnulého nestora slovenskej turistiky Márii Šálovej a synovi Petrovi Šálovi odovzdal Peter Perhala pamätnú medailu spolu s udelením čestného členstva Klubu slovenských turistov. Ústredná rada toto ocenenie udelila Vratislavovi Šálovi in memoriam za celoživotnú organizáciu a funkcionársku aktivitu, neunavnú pedagogickú činnosť a mimoriadny osobný prínos k rozvoju organizovanej turistiky a turistiky mládeže na Slovensku. Veľmi pekne ďakujem za to, že vlastne nástupcovia alebo nasledníci môjho otca v tejto myšlienke turistiky sa takto vlastne odmenili a odvďačili môjmu otcovi, ktorý naozaj viac menej celý život zasvetil a venoval tejto myšlienke. A som presvedčený, že pre tú generáciu dnešnú urobil strašne veľa. Tak ako urobil pre mňa v živote strašne veľa, tak pre tie deti vtedajšie, mojich rovesníkov a spoločníkov, s ktorými sme vlastne vyrastali, vychovával určite tých ľudí k takému lepšiemu, zdravšiemu. Nemali sme čas na vymýšľanie hlúposti, na rôzne neduhy, ktoré poznáme dnes v spoločnosti a priťahol tých ľudí k poznávaniu Slovenska všetkého okolo. Čiže som veľmi vďačný, že toto pomenovanie, tento dom bude niesť vlastne jeho meno, že si všetci trošku pripomenú aj to, kto vlastne bol akousi myšlienkou a tým ťahúňom toho všetkého. V súvislosti s výchovou mladých sa Vratislavovi Šálovi ako autorovi myšlienky podarilo na sklonku jeho života uskutočniť veľký sen v priestoroch Holíckeho domu turistiky odovzdať do užívania prvé slovenské ekocentrum turistiky mládeže. Pre tento účel slúži expozícia s množstvom informačných letákov, brožúr, ale i panely a ďalšie materiály týkajúce sa tejto oblasti. To bola vlastne jeho posledná veľká akcia. Napracoval sa na nej, už tu nebol, keď sa to otváralo, už bol v nemocnici. Však pamätáte si dobre, vtedy všetci ste išli za ním do nemocnice, to bolo veľmi pekné. Počítal s tým, že dostane priepustku z nemocnice, nakoniec sa to nepodarilo. Nebol v takom stave, aby ho lekári pustili na niekoľko hodín,
ale všetky honorácie, významní účastníci, ktorí tu boli, všetci prišli za ním do nemocnice a pekne sa povyprávali. Ekocentrum turistiky v Holíči bolo zriadené s jedným hlavným zámerom vzbudiť u detí a mládeže záujem a bližší vzťah k prírode a všetkému, čo k nej patrí, vrátane možností ochrany i spoznávania okolitej prírody. To je práve tá veľká otázka, že čo bude s tou mladou generáciou? To tu nevidím príliš ružové, pretože tunajší súčasníci sú skutočne veľmi pracovití, oddaní celej tejto veci. Verím tomu, že títo ľudia budú pokračovať v tej myšlienke, že bude ten dom slúžiť na to, aby znovu tú mladú generáciu, ktorú je dnes oveľa ťažšie pritiahnuť turistike, dostali k týmto myšlienkam. Nie je to len turistika o chodení, je to vodná turistika, cykloturistika, sú to vlastne aktivity tých ľudí, ktoré ich vlastne vedú k činnosti, ktorá je zdravá pre vývoj ľudí a všetkých. Preto som veľmi vďačný za to a vnímam to veľmi pozitívne. Pre Vratislava Šála boli príroda a lesy neodmysliteľnou súčasťou celého života. Svoje predstavy a návrhy pretavil do výstavby zážitkovej trasy Holícky lužný les a Kátovské ramená so zriadením spomínaného ekocentra turistiky mládeže. Pre zachovanie trvalej pamiatky na propagátora tejto myšlienky vybudovaná trasa bola pomenovaná po jej tvorcovi na zážitkovú trasu inžiniera Vratislava Šála. Po skončení oficiálnej časti sa na ňu spoločne vydali účastníci spomienkového podujatia. Táto trasa je na Slovensku ojedinelá, preto je zámerom holíckych turistov uchovať ju pre verejnosť a všetkých návštevníkov takú, akú si želal sám jej autor.